ten pôvodný klub Banskej Bystrici bol po problémoch a aj tie posledné sezóny ešte predtým, ako vznikol HC 05. Samotná niekde dole, dokonca hralo o udržanie v prvej lige a nie v extra lige. Takže svojím spôsobom sme to aj vítali, že ten hokej naozaj treba niekde posunúť v Banskej Bystrici ďalej a minimálne do tej extra ligy, pretože Banská Bystrica bola známa tým, že vychovávala špičkových hráčov, reprezentantov, či to už bolo v minulosti, či to boli hráči ako Peter Slanina, Daro Rusnák, mali sme hráčov, mali sme 5 hráčov NHL z našej generácie a myslím, že nebolo veľmi dôstojné pre taký klub ako Banská Bystrica, ktorá mala fantastickú mládež, aby sa niekde potlkala na konci prvej ligy, takže tento vznik HC-čka sme viac menej sledovali zo zahraničia, samozrejme boli sme nápomocní pánovi Kovalovi v tom, aby to naštartoval znovu, takže sme radi, že sa to dotiahlo tam, kde sa to dotiahlo, pretože myslím, že už vtedy sa svojím spôsobom deklarovalo, že samozrejme také postupné kroky, najprv nejakým spôsobom stabilizovať, potom postup do extraligy a potom časom možno hrať o nejaké vyššie priečky, a čo sa naozaj podarilo a môžeme byť radi, pretože keď sa pozrieme pred možno tými 10-15 rokmi, kde ten klub bol a teraz, kde sa ten klub nachádza, tak ten klub prešiel ďalekú cestu.